Obec Horné Hamre si v týchto dňoch pripomína 630. výročie od prvej písomnej zmienky tejto obce. Vyzerá, že oslavu naplánovali dobre, aj kvôli počasiu, aj pre pandemickú situáciu. Tak som veľmi rád, že nám to vyšlo v takomto období, kedy opatrenia sú otvorené a kedy sa tu môže zísť taký počet ľudí. V sobotu bola teda na miestnom ihrisku pripravená zábava ako pre malých, tak aj pre veľkých. Stánky, remeselníci, plochodrážnici, skákacie hrady a samozrejme hlavné pódium s programom od obeda až do neskorého večera. Celé popoludnie miestnych sprevádzal moderátor a zabávač Štefán Skrúcaný. Som o niečo mladší ako prvá písomná zmienka o Horných Hamroch, tak preto som tu prišiel tak erudovane rozprávať o histórii, ale nie. Je dobré stretávať sa, sú tu aj starostovia a primátori okolitých obcí a mestečiek a miest a tak sa nejako vyvíja aj spolupráca v tomto regióne. Tak by to malo byť, nielen v regióne, ale na celom Slovensku by sme mali spolupracovať, mali by sme si jeden druhého viacej vážiť, viac sa navzájom počúvať a mať sa viacej radi. Hneď po obede na pódium miestny súbor Základnej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska predstavil v svojom pásme priebeh žatevných prác a dožiniek. Neskôr vystúpil folklórny súbor z Očovej, Očovan, ktorý tiež píše svoju históriu už od roku 1936 a teda patrí medzi najstaršie súbory na Slovensku. No a o najväčšiu účasť a najväčším ťahákom pre ľudí aj zo širokého okolia sa stala jedna skupina. Prišli sme na Kolárovcov. My sme tu prišli hlavne kvôli Kolárovcov. Na Kolárovcov. Horné Hamre sa o 16. stali skoro nepriaznými, respektíve len v jednom smere. Stovky aut lemovali hlavnú ulicu a stálo sa, kde sa dalo. Počet návštevníkov na miestnom ihrisku sa v tomto čase vyšplhal na štvorciferné čísla. Čakal som vysokú účasť, ale až v tomto momente si uvedomujem, že moje očakávania boli ešte na nízkej asi úrovni. Samozrejme, na každý jeden koncert sa tešíme a obzvlášť, keď je to vlastne teraz tá pokoronová doba. A dnes tu vyzerá, že je plno dobrých ľudí, plná výborná atmosféra, tak pevne verím, že si to užijeme spolu s nimi. A teda si to ozaj všetci užili. 1,5-hodinový koncert zaujal ako starších, tak aj tých najmladších. Program potom pokračoval vystúpením miestnej skupiny OK Band a na nedeľné popoludnie je ešte naplánovaný futbalový zápas medzi Internacionálmi Slovenska a domácimi Internacionálmi. No a vy sa môžete tešiť na viac informácií z tejto akcie ako v rubrike Venividy, tak aj o mesiac v rubrike Nekomentované.